Mesto Bojnice bude v roku 2013 hospodáriť so sumou 4 678 272 eur na strane príjmov aj výdavkov. Pri zostavovaní programového rozpočtu na rok 2013 a roky 2014 a 2015 vychádzala Bojnická samospráva z reálnych podmienok. Určujúcou zložkou príjmov bežného rozpočtu budú podielové dane. Ja si myslím tiež, že to bude ťažký rok, ale ja si myslím, chod mesta to neohrozí, lebo tých reštriktívnych opatrení už sme spravili dosť a budeme to aj pokračovať. V kapitálovej časti rozpočet počíta s prebytkom viac ako 300 tisíc eur, pričom najväčší podiel na kapitálových príjmoch tvoria granty a transfery. Kapitálové výdavky sú určené na niekoľko investičných akcií. Tak to sú tí parkoviska za kultúrnym centrom, oprava nejakých drobností. Úverová zaťaženosť Bojníc k 1. januáru 2013 je na úrovni niečo cez 1 milión 500 tisíc eur. Zobrať si nové úvery v budúcom roku mesto neplánuje. V rozpočte sú zapracované aj opatrenia súvisiace s prijatým memorandom vlády. Počet zamestnancov samosprávy zostane na teraz zachovaný. Momentálne prepúšťať nebudeme, ale určite, keď bude treba, opatrenia z každej strany sa spravia. Poslanci prerokovali a schválili rozpočty základnej školy s materskou školou, základnej umeleckej školy a centra voľného času Junior. Školy a školské zariadenie zároveň na zastupiteľstve predložili správy o výsledkoch a podmienkach vzdelávacej činnosti za školský rok 2011-2012. Zelenú dostali i budúcoročné rozpočty technických služieb, kultúrneho centra, mestskej knižnice a zariadenia pre seniorov domova dôchodcov. No určite budú skromnejšie hospodáriť všetci, no a budem vidieť, hovorím, že ak sa budú vyvíjať, hej, tie podielové dane, tak potom sa to vždycky sa to dá pri úprave upraviť ten rozpočet. Od nového roku sa zmení mesačný príspevok na čiastočnú úhradu nákladov na činnosť Centra voľného času Junior. Výška poplatkov je súčasťou prijatého VZN. Zmeny súvisia s novou školskou legislatívou. Za činnosť v centre budú platiť deti a žiaci do 15 rokov s trvalým pobytom mimo územia mesta 3 eurá za mesiac a 1 krúžok. Každý ďalší krúžok bude za 1 euro na mesiac. Pre deti z Bojníc bude činnosť krúžkov v centre bezplatná. Rovnako nebudú platiť ani deti špeciálnej základnej školy internátnej s mentálnym alebo ťažkým zdravotným postihnutím. Mne sa to nepáči, prečo delíme deti, lebo deti za to nemôžu. Je to tak schválené, ale budeme ešte rokovať so susednými obcami. O 5 eur viac za mesiac budú platiť rodičia deti v materskej škole. Bojnický poslanecký zbor schválil výšku príspevku za pobyt dieťaťa v materskej škole v novom VZN. Poplatok bude 18 eur za dieťa na mesiac. Schválením prešlo i VZN o nakladaní s komunálnym odpadom a drobným stavebným odpadom v meste. Poslanci prerokovali tiež 5. tohtoročnú úpravu mestského rozpočtu a zaoberali sa aj úpravami tohtoročných rozpočtov škôl a školských zariadení a zariadenia pre seniorov.